Na výberovom konaní ešte teda koncom minulého roku z tohoto výberového konania vzišiel nový riaditeľ mestského podniku služieb v Žarnovici a na ostatnom mestskom zastupiteľstve bol aj teda odsúhlasený a moja dnešná návšteva je práve v mestskom podniku služieb u nového riaditeľa inžiniera Klembalu. Takže vítajte u nás v relácii. Ďakujem. No a hneď prvé, ja by som bol rád, keby ste sa viac menej tak profesne samozrejme predstavili širokej verejnosti, teda odkiaľ ste a čo teda všetko máte za sebou profesne. Pôvodom som z východného Slovenska, z Košíc. Pred 30 rokmi som sa presťahoval na stredné Slovensko. Pracoval som prevažne v technickej oblasti strojárenstva, manažovania podnikov, reštrukturalizácii podnikov. Prešiel som niekoľkými podnikmi. Začínal som v hriňovských strojárňach v Hriňovej, kde postupne som prechádzal cez vedenie prevádzok CNC strojov. Skončil som ako technický námestník. Následne potom som pôsobil v oblastiach výroby oceľových konštrukcií v niekoľkých firmách, kde išlo hlavne o zakladanie spoločnosti, respektíve reštrukturalizácie spoločnosti. Bola to dobrá škola pre mňa, čo sa týka celého rozsahu, vzhľadom k tomu, že to bolo komplexné riadenie spoločnosti. A potom následne som pôsobil v niekoľkých spoločnostiach PPS Group a spoločnosti, ktorá sa zaoberala environmentálnymi záležitosťami, čiže to súvisí aj s činnosťou, ktorej pôsobím teraz. Mm-hmm. Prečo ste teda skončili v tej poslednej pozícii, alebo môžem sa aj opačne opýtať, prečo ste sa prihlásili do tohto výberového konania? Boli to hlavne zdravotné problémy, ktoré som mal skrz športu, pretože hovorí sa, že športom k trvalej invalidite, ale bolo to pri lyžovačke, kde som potom následne relatívne dlhú dobu sa dával dokopy z pohľadu rehabilitácie, operácie a tak ďalej, takže mal som tam potom nejaký priestor na to, aby som uvažoval ako ďalej, čo sa týka svojej profesnej dráhy a vzhľadom k tomu, že aj tento podnik má svoje výzvy, ako ďalej, tak som sa prihlásil do tohto konkurzu. Čiže chápem, že máte rád výzvy, áno? Takže áno, určite. Nemám rád veci, ktoré už sú usporiadané a idú same od seba, pretože začína to byť potom také fádne a stereotypné. Dobre, už ste teda v tomto kresle nejaký ten týždeň, tak sa potvrdilo to, čo ste predpokladali. Bude toto pre vás výzva? Budete tu mať čo robiť? Tak je to dokonca niekoľko výziev v tomto podniku. Ale nič nie je jednoduché. Keby to bolo jednoduché, tak proste asi by som tu nebol. Je dobré, že spoločnosť má podporu mesta. To je veľké plus. A takisto má aj personál, s ktorým sa bude dať pracovať. Dobre, takže keď, ako som už povedal, už ste tu nejaký ten mesiac, už ste sa asi rozhliadli, čo vás tu ako prvé teda zarazilo? Čo ste si teda inak povedali, že tak toto nie, toto musí, toto ide prvorade riešiť? Určite ako priorita bude pripraviť si skôr plán do budúcna, ako obnoviť techniku, vzhľadom k tomu, že tá technika už je v dosluhujúcom stave, akým spôsobom to prefinancovať jednak, akým spôsobom doplniť, alebo či outsourcovať túto techniku, pretože je to primárna technika, ktorú my potrebujeme pre svoj výkon a pre služby, ktoré poskytujeme, či už pre mesto, alebo širšiemu obyvateľstvu v rámci obcí. Aj máte teda predstavu, odkiaľ zobrať peniaze, lebo asi tu nič našetrené ste nenašli, predpokladám. Áno, správne. Samozrejme, že nie je to proces týždňa ani nejakého najbližšieho mesiaca. Určite budem musieť nájsť spôsob hlavne prefinancovania, jednak v prvom rade stabilizovať firmu z pohľadu
nákladov a hlavne výkonov. A toto je vlastne cesta, ako sa dopracovať k prostriedkom, ktoré by nám mohli slúžiť na obnovu parku, technického parku ako takého. Dobre, pozrime sa ešte a dotkneme sa tých nejakých vašich ľudských zdrojov, čo tu máte, teda čakáte, alebo viete už teraz, že aj tam musí nastať nejaká reštrukturalizácia, už či taká alebo onaká, teda do plusu, alebo opačne, že idete prepúšťať? Určite v každej oblasti asi neostane kameň na kameni, pretože potrebujem niektoré veci delegovať, potrebujem veci niektoré riadiť, kontrolovať dôslednejšie, ako sme to robili doteraz. A hlavne ide tu o nejakú dielbu práce z pohľadu jednotlivých výkonov, pretože náš záber je veľmi široký z pohľadu jednotlivých činností. Čiže musíme tieto veci prerozdeliť medzi pracovníkov, ktorí budú zodpovední za jednotlivé úseky. Čiže len prerozdeľovať, čiže nejdete ani prijímať, ani prepúšťať? Zatiaľ sme v stave, že máme prirodzený úbytok pracovníkov. Určite chceli by sme do budúcna, možno to bude v druhej polovičke tohto roku, stabilizovať personál z pohľadu jednak aj vyššej kvality, z pohľadu manažovania niektorých projektov, pretože máme pred sebou projekt kompostovania, ktorý je už schválený. Takže budeme potrebovať určite jednak aj profesne, čo sa týka vodičov, čo sa týka technikov, dosiahnuť trošku iný štandard. Ale je to otázka blízkej vzdialenej budúcnosti. Mm. Čiže je to viac menej aj výzva pre verejnosť, že ak majú takúto profesiu a záujem, že eventuálne sa môžu hlásiť u vás? Určite sme otvorení každému, kto má chuť pracovať a chce proste pridať ruku k dielu. Mm-hmm. Dobre, no určite ste aj vy skôr, ako ste možno išli už do toho výberového konania, si pozerali na takéto podniky, mestské podniky alebo iné podniky služieb v tomto štáte. Tam ste si povedali a zobrali ste si odtiaľ, že niečo, že tak toto, keď raz, ak vyhrám a nastúpim na túto funkciu, aj toto musím zaviesť v Žarnovici. Je niečo také? Pre nás ako aj pre lokalitu, nielen pre Žarnovicu, ale aj pre lokalitu je vyslovene najdôležitejšia vec skládkovanie. Hoci skládkovanie sa už dnes veľmi ani nenosí, pretože skôr trend je obmedzovať skládkovanie, ale je to vec vlastne likvidácie odpadu, komunálneho odpadu, ako ďalej. A to bude určite aj výzva pre Ministerstvo životného prostredia a som zvedavý, aký to bude mať ďalší vývoj. Pretože v súčasnej dobe sme závisli na skládkovaní, na skládke, ktorá je v Bzenici. Dobre, na záver možno taká praktická otázka pre občanov. Zmení sa po vašom nástupe teraz do funkcie niečo? Samozrejme narážam teraz na cenovú politiku, čo poskytujete teda rôzne služby, či už samozrejme ten odpad, alebo aj iné doplnkové služby. Pýtam sa samozrejme na to, či idete samozrejme zvyšovať, lebo asi znižovať nepredpokladám, že sa budú ceny tento rok. Áno, je to síce nepopulárne, ale my viac menej kopírujeme niektoré ceny, hlavne zo skládky, kde sme dostali nové cenníky, ktoré nie sú, kde sú teda relatívne vyššie nárasty úprav cien. A takisto niektoré položky v rámci našich služieb sme neupravovali 5 rokov. Čiže potrebujeme takisto dostať to do roviny aktuálnych cien, ale určite chceme byť cenovo dostupní. To je vlastne také merito veci, pretože cenu si môžete stanoviť akúkoľvek, ale musí to byť vlastne atraktívna cena pre konečného užívateľa. Áno. Dobre, tak už teda len s prianím, nech sa vám darí v novej funkcii. A teda ďakujem v tejto chvíli za tieto informácie a určite sa nevidíme posledný krát. A ja ďakujem pekne. Všetko dobré.